OK ľudia, minulý let's play, tak sa nám veľmi nevydaril, čože extrémna škoda. No takže ideme to skúsiť ešte raz. Snažil som sa a teraz sa ma všetci pýtajú, čo tam máš 2 lopty, čom? Aj tu mám 1 000 000. Ako keď tam má jednu Hugo. Dobre? Ej. Chill, bro. Ballerina. OK ľudia, toto je pre toto video všetko. Takže zatiaľ čaute!